Výstavný areál Expo 1938, dôstojnícke byty, súkromná galéria na Komenského ulici, alebo dokonca až kúpalisko. To všetko môžete vidieť, keď prídete na májovú potulku mestom. A naviac zajdete do jednej kaplnky, ktorá je ukrytá pred vašimi zrakmi, ale je na prvom poschodí jedného z týchto domov za mnou. Uvidíte takisto, aj ako si nažívajú košickí jezuiti. Keďže sa vyberieme na sever, tak odtiaľ toto budeme mať bližšie. Stretneme sa výnimočne pred sochou maratónca.